Oklamal vás kandidát na pohovore? Mnohí podnikatelia sa snažia zistiť, či ich kandidát na pohovore klame. Dôvody môžu byť rôzne. Možno sa v minulosti popálili a nechcú to už zažiť znova. Nerobte to. Je to zbytočné až kontraproduktívne. Táto snaha vám zatemňuje úsudok. Vopred sa nastavujete na to, že vás všetci klamú a snaha prichytiť ich pri klamstve vás odpúta od cieľa. Získať kvalitného človeka do firmy. Klamstvo sa počas akéhokoľvek rozhovoru najčastejšie prezradí neverbálnou komunikáciou. Často aj cítime, že nám na tom, čo protistrana hovorí, niečo nesedí. Vtedy by sme mali pátrať po príčinách. Možno len nechce o niečom hovoriť, alebo chce niečo prikrášliť. Neznamená to vždy, že je to definitívne klamár. Dobrého klamára my, bežní ľudia, nedokážeme odhaliť. Jeho klamstvo však vždy časom vyjde najavo. A to je dôvod na to, aby ste sa počas vedenia pohovoru nesnažili klamstvo definitívne odhaliť. Sústreďte sa na to, čo sa chcete od človeku dozvedieť z pohľadu jeho pracovných skúseností, schopností, jeho povahových črt, aby zvládol prácu, ktorú potrebujete a aby hladko zapadol do vášho kolektívu. Viac sa dozviete v článkoch v mojom blogu alebo ma kontaktujte.